Seva ľudia, začiatok sezóny 2026, ja vás tu vítam a ideme testovať mašinku na panónke, lebo v zime dostala nejaký upgradeík, nejaký servisík a musíme to všetko otestovať, že či je všetko OK, keďže za pár týždňov ideme na Grobník na 3 dní, tak nech tam nejdem s nejakou kolíziou zbytočne. Je ešte chladnejšie počasíčko, ale už sa veľmi teším, takže poďme na to, let's go! No, nie je to až také zlé, ale je to strašne podcukrované, všade je múka, tak to je extrém. Ale tak na prvú jazdu, ako musím povedať, že motorka ako ťahá, to ako Kujičok urobil veľmi dobrú robotu, takže díky Garo Racing, ide ako raketa. Všetky Hondy môžu závidieť, aj tí, čo majú HRC veci, more. Dobre, ako myslel som si, že tú kondičku bude mať lepšiu, ale hovorím, že po 13 minútach som išiel dole, lebo už som sa cítil kúsek, že mi vednú ruky a tak. A to sa bude stále zlepšovať, čak predsa som na tom dlho nesedel. Ale pocity sú dobré, teším sa jak blázen, takže poďme iba ďalej gasliť a dneska je aj závodík, mám tu ešte jednu takú polovičnú gumu, tak asi tu dám potom na závod, čo dobe to vymením a testovací deň podľa mňa bude úplne super. Jaj, dobre to je, teším sa. A čo? A vy kedy budete začínať túto sezónku? Už by ste mali, lebo bol som merať asfaltík, teraz má nejakých 18 stupňov, ešte určite vystúpi na nejakých 20, niečo cez 20, takže to bude úplne ideálne. Ja nebudem horeť, lebo pocitovo je nejakých do 20 stupňov, ukazuje, že reálne nejakých 16 cca. Ježiši Mária, toto mi tak chýba, ja nechápem ľudí, čo môžu petovať a slopať každý deň len za to, len aby boli šťastní, však po 20 minútov, keď necelé mám toľko šťastia v sebe, že budem mať normálne potom aj ja taký ten útom, čo oni majú. Týko. No nič, poďme na to. Jaj, more blázen, si teším.
No do obednej jazdy máme za sebou, nahodil som tam tú ďalšiu nejakú polomrtvú gumu, čo som našiel. Mám tam jednu 20, potom závod a dneska končím. Testovanie ako motorky, musím povedať, že je to veľmi dobré. Necelú sekundu som za osobačikom, čo som vôbec nejako ani nečakal, ani na to nejako extrémne netlačím, ako niektoré situácie, takže tam boli o hubu, len proste nemám to natočené, bohužiaľ, ale ja som inak úplne spokojný. Musím povedať, že je cítiť tých 10 koní naviac, 9-10, tak nejako cca. No a ideme aj na ten závod, normálne GPčkový štart a ideme tam vyskúšať ten launch control, že jak sa s tým konečne nejako naučiť. Nech ma to zase nevystrelí niekde. A stretol som tu chlapcov, takých dvoch Čechov, tak s tým kecáme, sme aj v tej istej skupinke. Normálne nemám slov. Konečne na motorke a nie som ani nejako rozbitý, ako však jasne, je to iba zo pár jazd. Ten nový asfalt inak, čo tu je, tam tej jednej zákrute, je ako drží dobre, len robí to taký úplne divný pocit na slideri, ako keby som šúchal kombinézu normálne, že kožu a nie ten slider, lebo je taký hladký, alebo neviem, ako by som to povedal, iný jak na celom okruhu. A je to také zvláštne. A človek si na to iba musí zvyknúť a bude to pohodičke, len hovorím, že také to je divné na tom slideri, že tak čudne sa šúcha. Ale som šťastný. Mám ten rohlíček na tvári. Poďme sa ešte na chvíľku vyvaliť a poďme zase jazdiť. do piči. No tak máme po závodíku už a s motorkou som veľmi spokojný. Fakt, Ujčo, klobučík dolu. Neviem, či tých 10 koní navyše, kvôli čomu išla tak dobre, alebo či to je v jazdcovi. Ale ide fakt akože mega dobre. Jedna vec, ďalšia vec je, že ideálne, ale na to sa nehrá. Takže reálne je 2.06.2. To je o sekundu a niečo lepšie, než keď som končil sezónu a ja som tu prvý deň na starých gumách, ktoré boli celú zimu proste na motorke v zime, v chlade. Úplne nepochopiteľné. Fakt, ja som tak nadšený, ty vole, že to je, však asi to aj vidieť na tom úsmeve, čo mám, ale to je niečo neskutočné. Teraz sa najhoršia vec zbaliť. To sa mi naozaj nechce, ale keďže som na Panónke, dobrú odmenu si proste musím dať a to je čo? Pizza Padok. To nemôže chýbať, to je taká čerešnička na torte. Za týmto výletíkom tu, no a doobjednať gumy, doobjednať platničky a ideme potom s tým na Grobník, no. Aby som nezabudol, nová helma,
Nová helmička je veľmi dobrá, sedí brutálne. Fakt mi dobre sedí na hlave, to je jedna vec. A ďalšia vec je, že veľmi dobre má prúdenie vzduchu, že naozaj som to cítil. A je pevná, naozaj. Čo ma vyhlasia? Buda František! Jehehe! Startoval som 9. Skončil som 7. Not too bad. No a že strašne dobre dlží na hlave, lebo je pevná znútra, fakt, že dobre pevná a nebolí ma z toho hlava. To je fakt, že veľmi dôležité. Vítajte na začiatku sezóny 2026 na tomto kanáli, takže like, subscribe, koment, zdieľaj, pozri si to z babku nedeľu po obede. Ja budem stále ďalej a ďalej rejdiť. Takže ľudia, seva.